Takže čaute ľudia, tento úvod sa chcel natočiť fakt veľmi dlho. To audio asi nebude úplne ideálne, pretože tu celkom pofúkuje a taktiež je to fotiť. No, thank you. Sir, is that 10 euro? India best quality. OK. 10 euro, no problem, sir. Konečne už išiel preč. Čau, ma tu asi 10 minút proste obťažoval s týmito dekami. Ale to vyzerá oveľa zaujímavejšie, čo poviete? Mohla ma práve obsrať šťajka? To znamená, že budem mať šťastie. Dobre, budem to brať pozitívne. Je to tu nádhera. To je život. Hola, hola. Dneska máme deň D, deň súťaže. Teším sa. Poďme na raňajky. Takže raňajky máme pripravené. 5 vajec s ničím. Susedia už idú takto. Ideme si ešte ukázať formu, jak to vyzerá. Ale nejde mi svetlo, takže potrebujem dať kartičku sem. No, paráda. Dobre. Čo poviete? Za mňa môže byť, idem dať ešte rýchlo nejaké rýžaky a idem oddychovať. Takže máme 12:00 a ďalšie papaníčko. Máme pol hodinu do odjazdu a ideme si namiešať špeciálny lektvar. Takže budeme potrebovať, teda vlastne už mám v shakeri jeden agres, dal som tam trochu citrulínu, ďalej si tam dáme trošku soli a zasypeme to alebo zalejeme to vodečkou. Napokon som sa rozhodol, že tam dám radšej miesto tej vodky klasickú vodu, lebo neviem, či by som vyšiel po schodoch. Máme posledných pár minút pred odchodom, poďme si rýchlosti zrekapitulovať, čo všetko si berem. Takže tu máme náš elixír smrti, to je fľaša, potom tu mám farbu, džem, samozrejme rýžáky, tu mám melónik z raňajok, ďalej v tomto je USBčko, také papiere, samozrejme plavky, základ, gumičky, to som už asi hovoril a to je asi všetko, ešte šlapky, no a môžeme vyrážať. Aktuálne to vyzerá nejako takto. Nohy. OK, všetko je ready, môžeme ísť na halu. Takže akurát som sa zaregistroval. Toto sú moje čísla. Toto jedno je do juniorskej kulturistiky a toto je do mužov. Iba číslo si daj. Dobre, počkaj, ale to treba takto zorganizovať. To zmestíte, pak sa troška počistí tam do... Môže sa to vysunúť. To je nejakých 40 minút sa ide na to. Druhá vrstva už je na sebe. Čo poviete? Ty kokos, skoro mi vypadol. Som zdavý, jak to bude vyzerať na pódiu. 20 minút do štartu. Tu už mám pripravené gumičky. Za chvíľu si dám toto. A dám si k tomu ešte nejaké rýchle cukry a idem sa začať pomaly trošku rozhrievať.
Jan Hadid 999 Patrick Nansega. Sorry. Front double biceps. Gentlemen, back double biceps. Side tricep. The next athlete on the stage, 900. Patrick Nansega, Slovakia. Watch! I'll be standing tall with the whole world watching. When the fight goes down, every eye is on me. I'll be standing strong without warning. It's been a long time coming, I've been waiting for you. It's been a long time coming, I've been waiting for you. Som sa zapodil trošku. Či jebe zimom riavky mám. Tak ja ti to nepoviem. Tak povedz mi. Strašne pekný. Akože... Ouais, c'est dans les sauts comme ça, Nico, le maillot. Ale aj tvárička má peknú, nie? À la limite, ouais. Ale určite má popíči. Tu dois rentrer le break. Thank you. Stop back in line. Nás tam držali extrémne. No, lebo nás bolo viac, to je semifinále. Si skoro dostala ľahkej, neviem, sorry. Back double bicep. Ale naopak. Ale nevadí, ďakujem, toto som presne potreboval. Veríš, ale nemám sa si veľa napiť, čo? Fifth place awards goes to 997 Marco Talvar, Estonia. Fourth place awards goes to 998 Jan Azik, Czech Republic. Third place awards goes to 996 Martin Pakna, Estonia. Second place awards goes to 995 Garan Savelli, Montenegro. The champion of this category, Patrick Nansega, Slovakia, number 900.
999. Please stand up for the national anthem of Slovakia. Saveli, and the champion of this category and European Fitness and Bodybuilding Championship, Patrik Hadzega, Slovakia. Ty nemusíš. No, dobre. Fourth place goes to 26, Patrik Hadzega, Slovakia. Top 3 athletes on the stage is... Ďalej ma čakal ešte boj o absolútku, ale tam už som vedel, že nemám moc veľa šanci, pretože ten typek v strede je očividne na veciach. No a zaujímavé bolo to, že ho ako jediného asi nezobrali na dopingovú kontrolu. Bol to mimochodom Španiel. Toto sa odohrávalo okolo nejakej 10. No zase si ma odchytila dopingovka a nevedel som sa vyšťať, čiže som tam ostal ešte do 1 do rána. Paráda. Ale tak toto asi nepôjde do vlogu. Žumur. Nie, čo si? No dajte si. Na zdravie. Tak na teba, na lečný žalúdok. Na majstra Európy. Naozaj. Tak. Obličky dajte si. Obličky dajte. Toto je tvoje. Za chvíľu budeš mať Heineken je však šampiónov. Ďakujem. A ty možno buchneš trošku. Sme fyzický kontakt, proste, chápeš? Že fyzici sú si fyzicky blízki. Kto má dobré nohy? Ja. Hej. Daniela. Keď si moje nohy. Ale ja som Emanuela. Emanuel, opa. Mám však. Máš, jasné, že máš. Počkajte, presne, sa odvodom. Je tam. Chyť tú košku chyť. Je. A čo tam je? Páč, chyť. Nie, Češku. Ukáž to. Je tam. Je tam. Začal som mákať tie nohy. Fakt? No. Pášo pivo. Fakt to vieš? Akože nemám úplne že stehná, ale tak sú lepšie stále. A ukáž spredu, takto. Ale nie je to zle. Tak máš pravdu. však je to lepšie ako minulú sezónu. Minulý rok to bola bieda. A ešte na bruchu, ukáž? No poďme. A čo ide robí vlastne? Salto. Ty kokos. Oj. Ale ak ho dá, tak dobrý. No poďme. Počkaj. Počkaj, Turkové idú. Nech prejdeš. Hej. S tebou to je ťažšie. Fakt? Presne mi možno pozdravil. Dobre. To odkiaľ je. On España.